Teoretik a historik umenia, znalec pre výtvarné umenie a galerista Ľuboslav Moza pracuje v oblasti výtvarného umenia od roku 1975. Zorganizoval už viac ako 100 výstav doma i v zahraničí, kde profesionálne a tvorivo prezentuje tvorbu profilových osobností slovenského výtvarného umenia. Ľubo Moza strávil detstvo na bratislavskej Patrónke. Niekoľko rokov bol členom detskej rozhlasovej dramatickej skupiny, ktorá celé 10 ročia vychovávala mladé talenty. My sme hrávali alebo vyberali si nás režiséri do televízie, do filmu, do dabingu, v rozhlase veľmi často a tam som ostal aj počas celého stredo- a vysokoškolského štúdia. Potom som nejaké divadielka otvoril a hrával som. Viem, že som dostal 2 ceny za najlepší herecký výkon, akademický Prešov, na Hviezdoslavovom Kubine nejakú prvú cenu. A takto nejako išlo a stále som sa orientoval k tomu teatru, k tomu filmu a tým smerom. A odrazu ma tak oslnilo niečo, čomu som najmenšiu pozornosť venoval, čo ma relatívne najmenej fascinovalo, ale stále som evidoval, že je tu ten fenomén výtvarného prejavu, výtvarného umenia. Výtvarné umenie si ho rýchlo získalo a chcel čoraz viac odkrývať jeho tajomstvá. Rozhodol sa pre štúdium dejín výtvarného umenia. Umenie prešlo nesporne mnohým vývojom, veľmi bohatým, veľmi členitým, stále objavným, ale tam, že niečo uzatvoriť alebo v podstate ešte to, čo sme študovali, alebo čomu sme sa venovali v 60. 70. rokoch, je už teraz ponímané úplne inak. Už sa výtvarné umenie nazýva vizuálnou kultúrou, vizuálnym umením. Už jednoducho tie hodnotové systémy, ktoré sme vymýšľali, že prenos ľudskej energie, alebo tvorivé energie, božskej, vesmírnej, cez umelca do výtvarného diela a podobne. A odrazu si človek uvedomí a pozerá, že dnes sú desiatky, stovky renomovaných a samozrejme dobre zarábajúcich umelcov, ktorí to dielo ani len do ruky nechytí, iba príde a podpíše a má dielne, kde zamestnáva stovky ľudí. A odrazu človeku dôjde, že vlastne toto všetko robil Rembrandt, robil Rubens. To sa robilo už dávno predtým, ale nejako to ľuďom vypadlo v tom kontexte. Takže hľadať teraz, čo je to kvalita, čo je to. V každom prípade mi vychádza za tú dobu, čo robím a čo sa venujem umeniu a kultúre vôbec, že tých 100 rokov, hej. Keď sa podarí tých 100 rokov odstup, tak je to fajn, je to dobre a relatívne vtedy by mohli prísť úplne nové hodnotové relácie, úplne nové postoje alebo nový príklon k umeniu a nové chápanie a vtedy nejakým spôsobom by mala výsť do popredia aj jeho taká trvalejšia kvalita a trvalejšia hodnota. 60. roky urobili zásadnú zmenu v mysleniach ľudí. Práve preto sa však ľudia, ktorí si mali čo povedať, stretávali a utvrdzovali v tom, že ich hodnoty sú správne. Napriek zložitej situácii tvorili v tom čase celé plejády výborných umelcov, ako napríklad keramik Jozef Sušienka, Milan Dobeš či knižné ilustrátorky Viera Bombová a Viera Gergeľová. Tam by som chcel upozorniť na tú generáciu 30. rokov. To je vlastne galandovci, ako sa dá povedať všetci. Mnohí z galandovci, čo s nimi začínali, potom vstúpili neskôr do iných spolkov aj združení. To bolo tzv. Myslím, že v začiatkom 60. rokov vzniklo združenie 4. Tam boli 4 ženy. 4 veľmi významné umelkyne, tvorkyne Viera Krajcová, Bartošíková, ktoré strašne veľa urobili a doteraz veľa znamenajú pre našu kultúru. 10 rokov po galandovcoch vzniklo skutočne prvé solidne postavené na pevných základoch združenie Kontinuita. Mne sa podarilo zohnať katalóg z prvej výstavy tohto združenia alebo spolku, alebo, jak by som povedal, tam bolo myslím, že 16 umelcov a mnohí z nich už nie sú. Tí, ktorí sú, prišli na vernisáž a nechceli ľudia veriť, že to umenie, ktoré oni vytvárali v tých 60. rokoch, to umenie znesie najprísnejšie kritériá dneška. Umelci ako Viera Žilinčanová, Michal Jakabčic, Tibor Kavecký, Jozef Beňo, Klára Pataky zanechali v slovenskom výtvarnom umení výraznú stopu a prispeli k jeho renomé aj v svetovom kontexte. Cieľom originálneho projektu Identifikačný kód Slovenska je nadviazať na domáce kultúrne hodnoty a každoročne priniesť ocenenie a uznanie významným osobnostiam Slovenska v rôznych oblastiach kultúry.
som presvedčený, že je to projekt, ktorý si zaslúži a robím všetko preto, aby sa ujal aj v iných krajinách. Lebo iba vďaka identite, poznávaniu identity, spoznávaniu identity vlastnej kultúry a sám seba, viem spoznať samozrejme seba ako ľudskú bytosť v určitej autoreflexii a viem spoznať a viem hodnotovo zaradiť aj sa orientovať vo vzťahu k tým iným kultúram. To je dôležité preto, že aby človek nemal problémy vnútorné, ako som pred chvíľou povedal, boli sme vždy svetoví. Tam netreba mať problémy, že sme malý národ, alebo že nás je málo a že výsledky nie sú žiadne. To je iba krátka pamäť. To je iba neschopnosť vedenia, toho, ktorého vedenia v tomto štáte, posúvať ľuďom, bežným ľuďom tieto informácie, aby boli na to, čo majú pyšní. Hej? Deformácia informácií, hej, od celebrít k hodnote a späť. A to sú tie vážne veci, lebo keby som hovoril ďalej o 90. rokoch, o ďalších, stále to slovenské umenie vedelo rezonovať. Od roku 1997 vedie Ľubo Moza galériu v Modre. Založil tiež galériu na námestí SMP, v mestskej časti Patrónka, ako aj komornú galériu na Vysokej ulici. Vyprofiloval aj reprezentačnú galériu Sala Terena so sídlom v prezidentskom paláci. V rodisku Mikuláša Galandu v Turčianskych Tepliciach vytvoril Ľuboslav Moza jeho galériu, kde organizuje aj umelecké sympóziá. V súčasnosti pán Moza prezentuje slovenské výtvarné umenie aj v zahraničí a naopak svetoznámych výtvarníkov prináša aj na Slovensko. Darí sa mi aj k nám priniesť vzácne umelecké mená a umelecké osobnosti. Nie teraz iba ako pána profesora Machotku, ktorý žil v Amerike a vyštudoval tam a teraz je v Taliansku a mám krásnu výstavu v rozhlase v súčasnosti. Myslím tým aj také mená, ako je Brit Butrus Ghali. Je to jedna z najvýznamnejších norských výtvarničiek. Je to vlastne tá, ktorá budovala druhú etapu školy, ktorú založil Jackson Pollock, abstraktného expresionizmu. Je to jediná žena a je to jedna z dvoch umelcov, ktorí dostali v Norsku najvyššie kráľovské ocenenie, rád svätého Olafa. Iba ona a Edvard Munch, nikto iný. Urobili sme jej veľkú výstavu v Bratislave. Videlo ju, vie si predstaviť, 20 000 ľudí na hrade navštívilo jej výstavu behom niekoľkých mesiacov. Hej. To sa mi ešte nestalo a myslím, že s tým sa ťažko môže píšiť aj nejaká iná oficiálna galéria. Hej. A teraz v týchto dňoch sme urobili výstavu, pripravili v galérii Nová Sieň v Prahe vedľa Národného divadla. Tiež mimoriadne úspešnú a krásnu. V rámci podpory mladých odovzdáva pán Moza svoje skúsenosti aj študentom. Nie je však pedagóg, na ktorého prednáškach študenti len ticho počúvajú alebo driemu. Vždy som tak po troškách učil na VŠMU, potom v Nitre, teraz na Univerzite Komenského. Učím už teda, čo sa týka rozpätia časového, tak veľa ako nikdy doposiaľ. V každom prípade ide mi o to, aby vedeli väzby. Aby si vedeli spájať, aby vedeli rozmýšľať. Aby sa neučili, že kedy sa narodil a kedy zomrel Michelangelo a v ktorom roku ktorú sochu urobil. Ale aby vedeli, že prečo vlastne on toto začal robiť a prečo nezačal a aké boli všetky predpoklady. Aby pochopili, že Giotto, ktorý považovaný za renesančného maliara, maluje renesančne vtedy, keď ešte vzniká gotika v podstate, hej, v našom povedomí. Všade vo svete. A on už maluje renesančne. Aby videli súvislosti, nielen tieto, čo som povedal, ale aj to, že okolo roku 1350 bol jeden z najväčších morových rán pre Európu. Hej, vtedy, keď tu vzniká Giottová tvorba na jednej strane, na druhej strane gotika a vymrala 2/3 Európy. Aby ste to vedeli dať dokopy potom vo vzťahu k ostatným, vzniku kláštorov a podobne, aby vedeli, že život je krásny len vtedy, keď viem myslieť a keď mu rozumiem. Pokiaľ mu nerozumiem, neviem ho myslieť, pokiaľ len žijem ako pingpongová loptička, že ktorá raketa ma kde hodí, vtedy nemám šancu na to šťastie, vtedy prežívam. Historik umenia Ľuboslav Moza publikoval viac ako 1000 odborných článkov o našom aj svetovom výtvarnom umení. Výstavami prezentoval také osobnosti ako Ester Šimerová Martinčeková, Milan Laluha, Rudolf Krivoš, Albin Brunovský a desiatky ďalších renomovaných a umeniu oddaných tvorcov. Vnímaví a citliví ľudia vnímajú ten prejav, tú
kultúru aj iných štátov a vie mu robiť taktiež radosť, lebo stále vychádzame, že musí byť identita, musí byť autenticita, musí byť pôvodnosť. To sú najkrajšie veci. Hej. To sú tie, ktoré sú na úrovni národa, republiky, štátu a tak ďalej. Ale to všetko, keď dáme dokopy, tak si uvedomíme, že to všetko tvorí iba základ pre to veľké svetové umenie. To umenie, ktorým vládne táto zemegula a ktoré na tejto zemeguli vysiela tie nejaké signály tej kultivovanosti, kultúry a civilizácie. Dodnes sa Ľuboslav Moza snaží slovenské výtvarné umenie všemožne podporovať, prezentovať, porozumieť mu a precítiť ho. V tejto snahe nachádza aj svoje osobné hodnoty a životnú cestu, ktorá ho naplňa.